Je piatok 11. február a čas na pravidelné krátke správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Premiérka Anna Brnabičová dnes navštívila Paríž. Cieľom tejto služobnej cesty boli stretnutia zamerané na rozvoj ekonomickej spolupráce medzi Srbskom a Francúzskom. Okrem rozhovoru s predsedom tamojšej vlády Jeanom Castexom, guvernérom Centrálnej európskej banky Carlo Monticellim a štátnym tajomníkom pre zahraničný obchod Frankom Risterom mala na programe aj osobitnú schôdzu s predstaviteľmi francúzskych spoločností. Informovala ich o nových investíciách do kapitálnej infraštruktúry Srbska a vyjadrila očakávanie, že tunajšie potenciály využije čoraz viac podnikateľov z Francúzska. Hostitelia poukázali na doterajšie výsledky vzájomnej spolupráce a prisľúbili ďalšiu podporu v procese eurointegrácie Srbska. 13 srbských spoločností predstavuje svoje výrobky na medzinárodnom veľtrhu potravinárskeho priemyslu Protexpo 2022 v Moskve. Návštevníkom a zahraničným distribútorom potravín a nápojov ponúkajú predovšetkým mliečne a mesové výrobky, mrazené a sušené ovocie, džúsy, pálenku a víno. Stretajú sa tam so spoločnosťami, s ktorými už spolupracujú a zároveň nadobúdajú nových potenciálnych partnerov v podnikaní. Účasť srbských spoločností na veľtrhu v Moskve umožnila Hospodárska komora Srbska a Rozvojová agentúra Srbska s cieľom posilniť vývoz produktov domáceho hospodárstva na zahraničný trh. Poradcovia Spoľnohospodárskej odbornej služby Sriemska Mitrovica včera večer mali poslednú zradu prednášok v Starej Pazove. Hovorili o odvoze obalového odpadu, správnej kontrole postrekovačov, odbere vzoriek pôdy, poľnej knihe či hnojení poľných plodín. Publikum nebolo veľmi početné, ale prítomných témy zaujali, pretože im boli vysvetlené nové predpisy a mohli sa aj poradiť napríklad v súvislosti s hnojením pšenice. Po prednáškach vo Vojke, Surduku a Golubinciach toto bola posledná prednáška v tejto zime. Sezóne. Stretnutie organizovala obec Stará Pazova v spolupráci s Poľnohospodárskou odbornou službou Sriemska Mitrovica. V rámci prednášky členovia Rozvojového fondu Vojvodiny prezentovali aktuálne úvery pre pomoc poľnohospodárom. Epidemiologická krivka v Srbsku klesá a podľa epidemiológa Predraga Kona sme sa konečne dostali do záverečnej fázy pandémie koronavírusu. Počet COVID pacientov sa postupne zmenšuje, vírus však nikdy nezmizne a proti korone sa pravdepodobne budeme očkovať raz ročne, tak ako aj proti chrípke, povedal Kon. Podľa jeho názoru stále treba byť obozretný, najmä budúci týždeň, kedy zaznamenávame štátny sviatok a budú predĺžené prázdniny. Mnohí majú v pláne cestovať do horských stredísk. Vo Vojvodine aktuálne aktívnych vyše 30 800 prípadov nakazenia. V najväčšej miere ide o pacientov vo veku 40 až 59 rokov. Ešte počas víkendu bude v Starej Pazove prebiehať reví srbského filmu. V sobotu o 18.30 sa v kine bude premietať film Dochváty nebo a o 20.30 film Toma. V nedeľu 13. februára o 18.30 film Kelty a o 20.30 víkend sa ťaletom. Vstupné je 300 dinárov a organizačne sa pod reví srbského filmu podpisujú Stredisko kultúry so záštitou obce Stará Pazova. Pri príležitosti Medzinárodného dňa darovania kníh 14. februára knižnica Dositeja Obradoviča v Starej Pazove pozýva občanov, aby sa zapojili do akcie, v ktorej sa zbierajú knihy pre deti a tie budú ďalej darované do materských škôl v celej staropazovskej obci. Knihy nemusia byť nové, môžu byť používané, ale nepoškodené v dobrom stave. Detské knihy môžete doniesť do všetkých pobočiek knižníc v staropazovskej obci, a to 14., 17. a 18. februára. Medzinárodný deň darovania kníh vznikol v roku 2012, zaznamenáva sa práve na Deň zaľúbených a cieľom je povzbudiť čitateľov, najmä deti, aby častejšie a s láskou zobrali knihu do rúk. Dávame vám do pozornosti otváranie výstavy v galérii Mira Brdka v Starej Pazove, ktorá je naplánovaná na pondelok 14. februára o 19. hodine. Vystavovať svoje obrazy a sochy bude Zlatenko Zlája Kuzmanac. Vstup do galérie je voľný. Vo štvrtok 17. februára sa o 17. hodine v priestoroch Ústavu pre kultúru vojvodinských Slovákov v Novom Sade bude konať podujatie Zima s knihou, na ktorom budú predstavené najnovšie knižné tituly Slovenského vydavateľského centra. Odprezentovaná tu bude doteraz nepublikovaná básnická zbierka Paľa Bohuša s názvom Na Prahu a životopisné vydanie tohto básnika Po žeravej ceste, a to pri príležitosti z tého výročia od narodenia tohto básnika. Na večierku budú hovoriť riaditeľ vydavateľstva SVC Vladimír Vlad
Valentík, literárny kritik Michal Harpaň a akademický maliar Jozef Klátik. Ešte zaujímavosť, dnes si pripomíname 108 rokov, odkedy zomrel evanjelický kňaz v Starej Pazove, osvetový pracovník Vladimír Hurban. Narodil sa v roku 1850 v Brezovej pod Bradlom, bol synom Jozefa Miloslava Hurbana a otcom známeho VHV. V piatu nedeľu po Veľkej noci v roku 1875 ho inštalovali za farára, čím sa začalo dlhšie pokojné obdobie v Starej Pazove. Zomrel vo veku 64 rokov v Starej Pazove práve 11. februára a bolo to v roku 1914. Momentálne sú znížené zásoby krvnej skupiny 0 a A. Z Ústavu transfúzie krvi Vojvodiny a lokálneho Červeného kríža vyzývajú všetkých zdravých dospelých občanov, aby neváhali a prišli darovať krv. Darcom to zaberie málo času a zachrániť môžu nie jeden život. Ďalšia z radu pravidelných dobrovoľných akcií darovania krvi sa uskutoční v nedeľu 13. februára, najprv v Golubinciach v priestoroch základnej školy od 8. do 10.30 a potom v miestnom spoločenstve vo Vojke od 11.30 do 14. hodiny. Podľa oznámenia z elektrodistribúcie zajtra 12. februára budú bez elektrickej energie užívatelia v Surduku. Od 12. do 14. hodiny nebude elektrina v uliciach Cára Lazara od čísla 15 a 20 do konca ulice Ráde Smúďa, Sone Marinkovič, Dušana Čankoviča a v zóne Slan Kamenačky Put a Gudura. Pionierske selekcie futbalového klubu Jednota odcestovali včera večer do Igala. 39 hráčov s troma trénermi najbližších 6 dní bude pracovať na zlepšení svojich športových schopností, čo im pomôže v nových súťažiach, ktoré ich čakajú, a zároveň sa tam naučia aj niečo viac o disciplíne a socializácii. Cesta a pobyt v Čiernohorskom prímorí sa mohla realizovať vďaka podpore rodičov, sponzorov a obce Stará Pazova na čele s predsedom Ďordem Radinovičom, ktorý je vždy za to, aby sa šport podporoval. Víkend bude príjemný, bude sucho, v sobotu viac slnka, teploty od minus 1 po 9 stupňov, mierny vietor najmä zo severu a severovýchodu. V nedeľu už pribudne oblačnosť, bude o 1 stupienok teplejšie a silnejší vietor, ktorý k večeru zoslabne, po celý deň bude fúkať z juhovýchodu. A v záverečnej bodke zablahoželáme meninovým oslávencom. Vo Vojvodine má dnes meniny Libuša, zajtra Zoroslav a v nedeľu Horislav. Blahoželáme a všetkým vám prajeme príjemný víkend.